Tak ako priatelia, užili ste si voľný deň. Dnes sme si pripomenuli 73. výročie ukončenia druhej svetovej vojny v Európe. A verím, že ste si tú slobodu dokázali dokonale vychutnať niekde v prírode. Napríklad v Petržalke, kde stále pribúdajú nové miesta na šport a relax, čo oceňujú nielen domáci. V Bratislave by toho mohlo pribudnúť ďaleko viac a samospráva by dokázala vyriešiť mnohé problémy, ak by si tu všetci, ktorí tu bývajú, aj nahlásili trvalý pobyt. Myslíte si, že nábytok dokáže kvalitne zmontovať len chlap? Ani náhodou, ukázala to nedávna súťaž. Viac už v Metre dnes. Vítajte. Lekári hovoria, že ak chceme byť zdraví, mali by sme sa denne hýbať aspoň hodinu. Robíte to? Žiaľ, vyspelá spoločnosť priniesla hlavne sedavý spôsob života bez pohybu. V Petržalke robia všetko preto, aby sa ľudia nemohli vyhovárať, že nemajú kde cvičiť. Keď si kliknete na web stránku Novej Petržalskej plavárne, vyskočí na vás jej obsadenosť. Keď sa zaujímate o deti, tak viete, že na školách v Petržalke majú dobré možnosti športovať. Mestská časť sa snaží, aby ľudia mali stále viac možností športovať. Časť aktivít je aj dotovaná. Prečo vôbec majú zmysel dotácie, je pomerne, na túto otázku je pomerne jednoduchá odpoveď. V rámci mestskej časti je veľmi veľa aktivity zo strany rôznych občianskych združení, neziskových organizácií. A bolo by škoda túto aktivitu nepodporiť. Súčasne mestská časť má obmedzené kapacity, v niektorých ohľadoch aj obmedzené kompetencie, preto sa snaží každoročne proste niektoré verejnoprospešné služby a aktivity podporovať takýmto dotačným mechanizmom. Poslanci rokovali na miestnom zastupiteľstve aj o športovej hale, ktorá je vo veľmi zlom stave a je nutné nájsť financie na jej rekonštrukciu. Športová hala na Prokofievej ulici je v najhoršom stave zo všetkých športových hal, ktoré dala mestská časť do prenajmu, alebo teda jej predchodca hlavné mesto do prenajmu jednotlivým nájomcom. Vyžaduje si nemalú investíciu, predbežne vyčíslenú na približne 600 000 eur. Diskutovali sme o tom, či tieto finančné prostriedky v takejto pomerne dosť významnej výške bude investovať mestská časť, prípadne či neskúsime prostredníctvom dlhodobého nájmu nájsť ďalšieho prevádzkovateľa pre túto športovú halu. Súčasne v Petržalke chýba športová hala, nenachádza sa tu športová hala, ktorá by rozmermi umožňovala súťažné zápasy vo viacerých loptových hrách. Preto sme viacerí poslanci navrhovali, aby sme túto príležitosť v prípade záujmu uchádzačov využili na to, aby nejakou prístavou, prípadne počas rekonštrukcie športovej na Prokofievovej, ten športový priestor získal tie rozmery potrebné na súťažné zápasy, ale stále sa naozaj bavíme len o malej športovej hale bez hľadiska. Bavíme sa naozaj o tom, aby deti a mládež nemuseli svoje ligové a rôzne iné pohárové súťaže hrať v iných mestských častiach a nie v Petržalke. Ako teda dopadlo rokovanie na miestnom zastupiteľstve k téme dostavby alebo rekonštrukcie športovej haly na Prokofievovej ulici? Schválili sme to, že v krátkom čase bude pripravená verejná obchodná súťaž za účelom vyhľadania nájomcu, ktorý bude povinný preinvestovať finančné prostriedky potrebné na opravu športovej haly s tým, že bude môcť uchádzať o nájom uvažovať aj o tom, že teda zrealizuje prístavbu v športovej hale alebo proste rozšíri športovisko v rámci športovej haly. S tým ďalej sme schválili, že v prípade, ak by sa nám nepozdávali súťažné návrhy, alebo by sa nikto neprihlásil, budeme realizovať v našej vlastnej režii obnovu športovej haly. A naviac máme záujem mať celkovú informáciu a taký celkový
prehľad presnejší o možnostiach v rámci Petržalky, o lokalitách, ktoré by umožňovali zrealizovať výstavbu novej športovej haly. Na rokovaní miestneho zastupiteľstva sa rokovalo aj o pozemkoch na základnej škole Nobelova pre tenisovú školu, nové aktivity v Dome kultúry Lúky, ale aj o novej telocvični pre žiakov. V našej ankete sme sa pýtali ľudí v Petržalke, či je podľa ich názoru dostatok športovísk v tejto veľkej mestskej časti. Myslím si, že aj áno. Je tu hrádza, tuto nedaleko je vlastne cvik s vlastným telom, potom sú tu všetky športoviska, plaváreň, je tu korčulisko, ľadová plocha, je to aj, ako sa to volá, si spomenú teraz. Myslím si, že nemá. Je to len jedna plaváreň, ktorú využívame celkom, chceli by sme využívať celkom často, ale je tam vlastne málo bazénov, čakala by som na 100-tisícovú časť mestskú viac toho. Banská Bystrica je napríklad menšie mesto ako Petržalka alebo celá Bratislava a je tam tiež jedna plaváreň a ešte viac vecí okrem toho. Okrem plavárne kopa vecí tu chýba tiež, takže na to, aké je tu počasie, často fúka vietor, by som čakala viac toho vo vnútri, prípadne vonkajšie s možným krytím. Takže nie. Veľa nemá, ale má tak primerane. Že vzhľadom k tomu, že sa stále zvyšuje počet obyvateľov, tak je tu budeš pomaly málo. No ale inak je tu dosť, tak zelenie je dosť, kyslíka je dosť, veľa stromov, žijeme jak v rajskej záhrade pomaly. No a ja osobne ako dôchodca, mám už 80 rokov, tak väčšinou strávim šport takým pohybom, no. Prechádzkami, paličkovaním. A na bicykli, hlavne smer Rusovce, šunov, areál vodných športov. Tak človek, keď sa musí udržovať, tak sa musí snažiť, no. Závisí ako pre aké športoviska máte na mysli. Lebo sú aj bicyklové trasy, sú aj pre malé deti ihriska. Ťažko posúdiť, my vo vnútrobloku máme repasované, cyklochodníky mám. No tak nikdy asi nie je toho dobrého dosť. Tak by som to všeobecne charakterizoval. Plávať máme kde, čo je pre mňa veľmi dôležité, extrémne. Aj v lete, aj v zime. Stáva sa to čím ďalej tým viac lepším a lepším sídliskom. To sa musí otvorene priznať. Naozaj ľudia, keď sem prídu, aj tu zelen, keď pozerajú, to je neskutočné to. Takže ja som spokojný. A to som není Petržalčan. Sice 30 rokov tu bývam, som bol na Tielnom poli, ale ja som spokojný. Ja si myslím, že hej. Tak napríklad plaváreň a neviem, to bowlingové centrum a tak všeli, čo sa dá podľa mňa robiť, aj štadión, korčulovať sa, tak. Bratislava odštartovala kampaň na podporu prihlasovania trvalých pobytov obyvateľov. Mesto je totiž dlhodobo podfinancované a jedným z dôvodov je i to, že tu žijú tisíce ľudí bez trvalého pobytu. Ich dane potom Bratislave chýbajú. Pri ostatnom sčítaní ľudu vypadlo Bratislave z registra viac ako 50 000 obyvateľov, čo znamená stratu vyše 10 miliónov eur ročne od štátu. Nahlásenie trvalého pobytu v Bratislave je jednoduchý úkon. Navyše má rôzne výhody, počnúť s rezidenčnou kartou na parkovanie, cez ľahšie získanie umiestnenia pre dieťa do jasiela, základnej školy, ale aj v zdravotných, opatrovateľských a iných službách. Magistrát Bratislavy vybral záujemcov na prenájom voľných ploch na maľbu legálnych grafitov. Odsúhlasí to však ešte musí mestské zastupiteľstvo. Mesto začiatkom apríla vypísalo výzvu, do ktorej sa mohli záujemcovia prihlásiť prostredníctvom vyplnenia dotazníka. Následne zasadla odborná komisia, ktorá vybrala úspešných uchádzačov. Do projektu sa prihlásilo 15 jednotlivcov a jedno občianske združenie, ktoré sa venuje legálnej tvorbe grafitov. Vybraní uchádzači budú môcť skrášliť niektoré mostové piliere v našom meste. Mestská časť Petržalka pripravuje druhý ročník plaveckej 12-hodinovky Petržalka na plavárni. Tohtoročným cieľom, ktorý si dali organizátori, je preplávať viac ako vlaňajších 175 575 metrov a prilákať viac ako 401 plavcov. Podujatie bude na Petržalskej plavárni na Tupolevovej ulici už túto sobotu. Prihlásiť sa môžu jednotlivci, vrátane rodičov s deťmi, vytrvalci aj kolektívy základných a stredných škôl, ktoré sídlia v Petržalke, a to prostredníctvom webovej stránky mestskej časti.
V uplynulom týždni riešili mestskí policajti niekoľko podozrení zo spáchania trestných činov. Plné ruky práce mali aj s hľadaním strateného chlapčeka. Viac nám povie hovorkyňa mestskej polície Barbora Krajčovičová. Vítajte. Ďakujem, dobrý deň. Tak skôr ako prejdeme k tým konkrétnostiam, pozrime sa do vašich štatistík. Koľko prípadov ste zapísali a aké to boli typy? Takže v uplynulom týždni sme preverovali takmer 1500 udalostí, pričom najviac z nich bolo opäť na úseku dopravy. Okrem týchto priestupkov sme však mali aj niekoľko prípadov fajčenia na zastávkach mestskej hromadnej dopravy, nepovolenú konzumáciu alkoholických nápojov na verejných priestranstvách, ale aj nepovolené pouličné aktivity. Značný počet priestupkov sme riešili aj pri kontrole taxikárov, teda či dodržiavajú pravidlá, ktoré majú, teda či majú overené taxametre, či majú správne označené vozidlá a či vedia predložiť aj potrebné doklady, ktoré potrebujú k výkonu ich činnosti. Okrem toho sme však mali aj niekoľko prípadov, kedy stavitelia realizovali svoje stavebné práce mimo vyhradeného času, ktorý na to mali. Najpriestupkovejším miestom v tomto týždni bolo námestie Eugena Suchoňa, odkiaľ evidujeme celkom 32 priestupkov. V tomto týždni sme spolupracovali aj s pracovníkmi rýchlej zdravotnej pomoci, a to konkrétne v troch prípadoch. K niekoľkým prípadom sme privolávali aj bratislavských hasičov, ale mali sme aj niekoľko prípadov, kedy sme zistili podozrenie zo spáchania trestných činov. No, mali ste toho naozaj veľmi veľa. Ano. Poďme teraz k tým trestným činom. Aké ste zaznamenali? Áno, takže v minulom týždni bolo tých podozrení niekoľko. Jeden takýto prípad sme mali v Ružinove, a to presne na 1. mája. Náš kynológ aj so svojím služobným psom, belgickým ovčiakom, vykonával hliadkovú činnosť v tejto mestskej časti, konkrétne na Exnárovej ulici. Avšak počas tejto hliadkovej činnosti si všimol, že vtedy ešte neznámy muž kradne z jednej z tamojších budov hliníkové lišty. Keď ho tento muž zbadal, tak samozrejme sa dal rýchlo na útek, avšak sučka belgického ovčiaka bola rýchlejšia ako páchateľ a nášho kynológa v priebehu niekoľkých minút priviedla na miesto, kde sa ukrýval. Išlo o 43-ročného Bratislavčana a vlastne z podozrenia, že sa jedná o trestný čin, boli na miesto ihneď privolaní príslušníci policajného zboru, ktorí ďalej túto vec riešia. No tak tento prípad je naozaj krásnym príkladom šikovnosti vašich kynológov, ale aj tých psíčkov však. Áno, tu je možno vidieť, že vlastne naše psíky sú dôležitou súčasťou mestskej polície a vo veľa prípadoch dokážu byť naozaj nápomocné. Ak však môžem k ďalšiemu prípadu niečo povedať, tak tento sa odohral v Dubravke, kedy sme prijali oznam na našu linku 159. Oznamovateľ nahlásil, že nejaký neznámy páchateľ mu z jeho reštauračného zariadenia odsudzil 3 sudy piva a 1 sud kofoly. Naša hliadka išla tento oznam ihneď preveriť. Po príchode na miesto zistili naši policajti, že z bočného vchodu do budovy bol odstrihnutý zámok a preto, ako aj v prvom prípade, boli na miesto privolaní príslušníci policajného zboru. Tak verme, že aj tohto veľmi rýchlo vypátrajú. Dúfajme. Cez víkend bolo pekné počasie. Áno. A mali sme aj majalesy všade po Bratislave alebo teda v rôznych mestských častiach. Čo ste riešili na majalesoch? Tieto majalesy navštívili naozaj stovky Bratislavčanov a nielen Bratislavčanov. Našou úlohou na týchto podujatiach bolo najmä zabezpečiť verejný poriadok a to, aby tieto podujatia prebehli hladko, bez akýchkoľvek problémov. Môžem skonštatovať z tohto miesta, že k narušeniu verejného poriadku neprišlo. Avšak mali sme jeden prípad v Petržalke, kedy našu hliadku, ktorá tam mala službu, oslovil zronený otec s tým, že sa mu stratil v dave jeho 2,5-ročný syn. Naša hliadka ho išla i hneď hľadať. Otec vravel, že jeho syn sa rozbehol k jednej z atrakcií, ktoré tam boli, a stratil sa mu v dave, no v priebehu niekoľkých minút naši policajti chlapčeka našli a odovzdali ho do rúk. Chvála Bohu. Otca, hej. Ale tých majalesov bolo viac. Jeden bol napríklad aj v Petržalke, ďalší v Ružinove. Áno. Aj tam ste boli? Áno, v Ružinove tam tento majales organizovali pracovníci kultúrneho domu Kultus. Išlo už o tretí ročník ružinovského retro majalesu. Doobedný program bol určený najmä pre rodičov a deti. A poobednejší program
tam si už vlastne prišli na svoje aj trošku starší. My sme boli súčasťou toho predpoludnejšieho programu, keďže bol prispôsobený teda deťom. Mali tam rôzne hry, súťaže, skákanie vo vreci, raketový beh a podobne. My sme sa v parku rozložili s našim dopravným ihriskom, kde sme deťom vysvetľovali, ako sa bezpečne správať v cestnej premávke. Hovorili sme im, teda vysvetľovali sme im, ako sa správne a bezpečne prechádza cez priechod prechodcov. Povedali sme si niečo k dopravným značkám a k ich významu. A taktiež sme si aj povedali, čo musí mať na sebe a pri sebe správny cyklista, aby teda sa bezpečne pohyboval v cestnej premávke. Záujem o naše dopravné ihrisko bol naozaj obrovský. Deti, mali sme čo robiť, aby sme deti na tom ihrisku ustrážili. A najväčší problém im robila dopravná značka Stop. Preto sme deťom vysvetlili, že pri tejto značke musia úplne zastaviť, presvedčiť sa, či na hlavnej ceste nejdu auta a pokiaľ nejdu, tak môžu pokračovať v jazde. Tie pravdovravnejšie deti sa trošku preriekli, že občas ich otecko alebo mamička na tejto dopravnej značke nezastaví. A preto dúfame, že čo sa nesmie, a preto dúfame, že deti budú pravidelne svojim rodičom pripomínať, že túto musia zastaviť a až potom môžu. Keď teda žiadne auto nejde, tak môžu ísť ďalej. Mám kamaráta, ktorý mi vraví, že to je najdôležitejšia značka na ceste. Áno, áno. Preto sme na to kladli dôraz. Tak verme teda, že to zaberie. Ďakujem pekne, že ste prišli do štúdia Televízie Bratislava. Dovidenia. Ďakujem za pozvanie. Tak aj my dúfajme, že takíto rodičia už budú po upozorneniach svojich ratolestí spomínanú dopravnú značku rešpektovať. Dnes sme sa v našom štúdiu rozprávali s hovorkyňou mestskej polície Barborou Krajčovičovou. Komu sa nelení, tomu sa zelení. Potvrdilo sa to aj počas nedávnej súťaže v skladaní nábytku. V jednom z bratislavských obchodných centier si mohlo 10 párov vyskúšať, ako sa montujú skrinky či police za povzbudzovania okolo idúcich. Tým najrýchlejším sa to naozaj vyplatilo. V nákupnom centre Avion sa budete dnes cítiť ako doma. Pozývame vás do obývačky, ktorú si však najprv musíte sami poskladať. Vyplnenie krátkeho dotazníka, zručnosť a najmä zdravá súťaživosť. Takéto podmienky splnili uchádzači, ktorí sa po žrebovaní ocitli vo finále. Počas sobotného dopoludnia sa 10 súťažiacich opri náradia a pustili sa do skladania nábytku. Sledovalo ich mnoho zvedavých divákov. Išli sme okolo a malého to veľmi zaujalo, chcel pozerať, tak sme sa vrátili a pozeráme. Myslíš, že tatino by to zvládol rýchlejšie? Výborne. Máte chuť priložiť ruku k dielu? A nie, ďakujeme. Je to asi stresujúce, keď ich tak sleduje. Dáu však. Áno, áno. Stres a nervozita však nebola u súťažiacich veľmi badateľná. Práve naopak, motivácia k výhre pôsobila ako hnacia sila a dvojice sa prác chytili s chuťou i humorom. Ako a kedy vznikol samotný nápad zorganizovať takúto súťaž? Tak myšlienka vznikla pred niekoľkými mesiacmi, kedy sme si povedali, že poďme to prepojiť, keďže nákupné centrum Avion je súčasťou veľkej skupiny IKEA, tak sme si povedali, že trošku toto partnerstvo podporíme a vymysleli sme takýto spoločný event, kde sme spolu ako partneri. Mnoho ľudí dostane chuť skrášľovať svoje príbytky práve s príchodom jari. Áno, uvažovali sme aj týmto smerom, že jar vlastne prináša aj také tie stavebné práce, prerabky a podobné veci, ako ste spomínali. Takže sme si povedali, že to je možno ten správny čas, kedy ľudí ešte viacej podporiť v tých aktivitách, ktoré súvisia s tými príbytkami alebo s tým bývaním, kedy si ľudia robia to bývanie trošku krajším. Podujatie začalo na sociálnej sieti, kde o ňo prejavilo záujem mnoho ľudí. Ja som postrehla, že tam bolo aj veľa žien. Ako to vnímate? No ja si myslím, že tie ženy sú predsa len taký ten hybný motor, ktorý tie naše polovičky trošku viacej motivujú a skúšajú ich rozhýbať. My sme vždy tie, ktoré chceme mať tú obývačku alebo ten náš byt alebo dom také pekné, takže možno preto viacej žien. Trochu pomáhame aj nabúrať ten stereotyp, že ženy nie sú na takéto práce zručné, však? Ja si to vôbec nemyslím, pretože to, čo sme tu videli pred chvíľočkou, keď nám 10 párov súťažilo, tak sa tam našli aj ženy a boli naozaj veľmi zručné. Z 10 dvojíc sa do finále prebojovali 3 dvojice, ktorých úlohou bolo poskladať celú obývačku.
Súťažiaci sa v dobrej nálade pustili do odbaľovania škatúľ, plánovania montáže a samotnej deľby práce. Na najšikovnejší pár čakala finančná výhra i služby dizajnéra. Opýtali sme sa okoloidúcich, čo by urobili s takouto výhrou. Tak ak by som zariadoval dom, tak niečo do zariadenia. Momentálne asi na záhradu. Máte aj nejakú konkrétnu predstavu? No máme už v podstate, ako to bude vyzerať všetko, takže financie by išli asi tam. Aj na ostatných finalistov čakali poukážky na nákup vysnívaných kúskov nábytku. Pri srdci ich mohol hriať tiež dobrý pocit z ďalšieho osudu nimi poskladaných obývačiek. Ten poskladaný nábytok, ktorý teraz vidíme, alebo ešte možno nevidíme, ale za pár hodín možno budeme vidieť, poputuje do troch vybraných bratislavských škôl. Ak by ste predpokladali, že súťaž pokračovala do neskorých večerných hodín, mýlili by ste sa. Víťazná dvojica zvládla poskladať nábytok v rekordnom čase a neostala len pri pohovke, knižnici a stolíku. Obývačku zútulnila aj knihami, vázou či inými dekoratívnymi predmetmi. Opýtali sme sa víťaznej dvojice na prvé dojmy. Bolo to náročné vzhľadom na to, že len tri mužstva, teda tri skupiny, tri dvojice a trebalo to stihnúť a bolo toho strašne veľa, tak trebalo to stihnúť čím skôr a to bolo veľmi náročné. Vám sa podarilo poskladať celú obývačku za rekordných 82 minút? No, celkom rýchlo asi prídeš ku mne, pomáhaj mi ďalej stávať. Čo urobíte s výhrou? No rozdelíme sa samozrejme, no a postavíme si vlastné obývačky. Nadštandardná rýchlosť, zábava i pocit dobre vykonanej práce. To všetko sprevádzalo súťaž v skladaní nábytku. Ak si v blízkej dobe plánujete zariadovať vašu obývačku, môžete sa inšpirovať. Možno sme totiž natrafili na zaujímavý paradox, že za úspechom rýchleho skladania nábytku stojí práve prítomnosť zvedavých divákov. Pre televíziu Bratislava, Kristýna Baluchová. Stále súťažíme o knižku Smrť prekliatých autorky Kataríny Holecovej. Viete, v ktorom roku začala v Bratislave premávať prvá električka? Napíšte nám na súťaž@tvba.sk. Dovidenia.